sledujete pondelkové správy. Štátny tajomník Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Lukáš Parízek stretol sa v piatok v Novom Sade s predsedničkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuškou Lakatošovou a predsedom Matice Slovenskej v Srbsku Jánom Brdkom. Hlavnou témou v ich stretnutia bolo zhodnotenie stavu a aktuálneho diania v rámci slovenskej komunity v Srbsku a prezentovanie ich pohľadu na ďalšie možné kroky krajanov, ako aj Slovenska pri zachovaní a rozvoji slovenského života v tejto krajine. Slovenská republika ako materská krajina aj naďalej pripravená je finančne podporovať slovenskú národnostnú menšinu v Srbsku s dôrazom na projekty, ktoré podporia jej rozvoj a jednotu. Konštatoval štátny tajomník Lukáš Parízek v diskusii o zámeroch a cieľoch slovenskej národnostnej menšiny vybudovať nové spoločenské centrum Slovákov v Srbsku, označované aj ako Slovenský dom v Novom Sade. Počas návštevy si štátny tajomník v sprievode dezignovaného veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Fedora Rosochu, predsedničky Národnostnej rady, predsedu Matice Slovenskej v Srbsku a zástupcu veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Igora Vencela obhliadol priestory pozemku, na ktorom by mala stáť budova Slovenského domu. Ministerka spravodlivosti Nela Kuburovičová očakáva, že sa návrh zákona o preukazovaní pôvodu majetku v nadchádzajúcich dňoch ocitne pred poslancami zhromaždenia Srbska. Vo vyhlásení pre Novosti uviedla, že sa tento akt absolútne rovnako bude vzťahovať na všetkých občanov Srbska a ocenila, že za ním nestojí žiadny politický nátlak. Pripomíname, že medzi kľúčovými bodmi tohto návrhu zákona je to, že sa vyšetrovať bude majetok získaný od 1. januára roku 2007. V ukrajinskej vláde dnes boli odovzdané zmluvy o spolufinancovaní 22 novín v jazykoch národnostných menšín, ktorých zakladateľom sú Národnostné rady národnostných menšín. Udelené je úhrne 312 miliónov dinárov a pokrajinská tajomnička pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami Dragana Miloševičová pri tejto príležitosti uviedla, že je informovanie v jazykoch národnostných menšín jednou z priorít pokrajinskej vlády. Dodala, že predchádzajú v budúcom trojročnom období sú prostriedky na tento účel zvýšené z 264 na 312 miliónov dinárov. Miloševičová spresnila, že podobne ako aj posiaľ zmluvy odovzdali predstaviteľom 22 novín. Okolo 1 700 000 penzistov v Srbsku od dnes bude prijímať zvýšené dôchodky o 5,4%. Výplata januárových penzií sa začala dnes a podľa ohláseného zvýšenia najnižší dôchodok sumy 10 000 dinárov očakáva zvýšenie o 540 dinárov, kým ľudia, ktorí majú najvyšší dôchodok v Srbsku sumy 132 000 dinárov, môžu očakávať zvýšenie o 7 000 dinárov. Od 1. januára totiž platí indexácia penzií podľa tzv. Švajčiarskeho modelu, čo znamená, že sa dôchodky zosúladia s infláciou a rastom priemernej mzdy. Obec Stará Pazova uzniesla rozhodnutie o tom, aby tretie dieťa so sídlom na území obce Stará Pazova, ktoré je zapísané v predškolskej ustanovizni Poletarac a Radosť, malo právo na bezplatný celodenný, totiž polodenný pobyt v škôlke bez ohľadu na vek prvého a druhého dieťaťa. Rozhodnutie uzniesli na návrh predsedu obce Georgia Radinoviča a podporila ju novozaložená lokálna rada pre populačnú politiku. Doteraz túto možnosť mala iba rodina s tromi deťmi v prípade, keď všetky tri alebo aj viac detí bolo v tej istej dobe v predškolskom vzdelávacom systéme. V sobotu 8. februára sa v priateľskej atmosfére stretli členovia Združenia staropazovských poľnohospodárov, ktorí zorganizovali tradičnú v poradí už 7. sedliackú zábavu. Okrem svojich najbližších tu pozvali aj pracovných partnerov, sponzorov, priateľov a známych. Prvé ročníky sa konali ako batôžková zábava, kedy si prítomní sami nosili jedlo a nápoje. Z roka na rok a sa úroveň zlepšovala ako do počtu hostí, tak organizačne i programovo. V sobotu na spomínanej
zábave ich okrem dobrej večere a pazovskej hudby čakala aj bohatá tombola. Poľnohospodári, aj keď v zime nemajú až toľko práce, obchádzajú svoje pozemky, začiatkom marca začnú prihnojovať pšenicu a v priebehu marca v závislosti od počasia sa naplno rozbehnú práce na poli. Podľa slov predsedu Združenia staropazovských poľnohospodárov Jaroslava Fábriho, aby na konci roka zaznamenali pozitívne výsledky, je k tomu potrebná nielen usilovná a veľká snaha, ale aj vytrvalosť a kus šťastia. V predsieni divadla v Starej Pazove dnes otvorili výstavu pod názvom Karaván pre klímu. Zorganizovali ju žiaci základnej školy Simeona Aranického v spolupráci so Strediskom pre kultúru a Francúzskym inštitútom v Srbsku. Cieľom projektu je zvýšenie povedomia o problémoch týkajúcich sa klimatických zmien. Zajtra sa počas dňa oblačnosť s občasným dažďom bude presúvať na juh našej krajiny. Teplota bude o niekoľko stupňov nižšia v porovnaní s dnešným dňom, ale bude aj ďalej nadpriemerne teplo na toto ročné obdobie. Fúkať bude mierny južný vietor, ktorý sa počas dňa zmení na západný a severozápadný. Minimálna teplota bude v rozpečí 1 až 6 stupňov, kým maximálna teplota bude v rozpečí 10 až 14 stupňov Celzia. Sledovali ste správy 10. februára roku 2020 a pripomíname, že 10. februára, ale v roku 1991 v Starej Pazove založili miestny odbor Matice Slovenskej, vtedy v Juhoslávii. A na dnes toľko spravodajstve. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.